Pri mikrofóne Stanislav Cintavý, prezident slovenskej reprezentácie v malom futbale. Pán Cintavý, tak žreb je už za nami, čo sa týka majstrovstiev Európy blížiacich sa v Maďarsku. Čo hovoríte na skupinu? Ukrajina, Škótsko. Priechodná myslíte skupina, alebo mohlo to byť horšie, lepšie? Čo by ste povedali? Tak keď išli žrebovať skupinu, tak z toho druhého koša ja som si najmenej prijal Bosniakov, ktorých sme akurát schytali. Oni hrali veľmi dobre minulý rok, boli nováčikom a vlastne vybojovali 3. miesta, keď porazili v zápase o bronz Čechov. Takže tých som naozaj nechcel, to sa priznávam, tam sme spokojní neboli. Škótov berem trošku ako výhodu, pretože jednak ich máme odsledovaných, videl som ich 3-krát hrať, hrajú jednoduchý futbal na pivota, to znamená, že dá sa proti nim oveľa ľahšie urobiť taktika, čiže s týmto tímom som celkom spokojný a Ukrajina neznáma. To je totálny nováčik, nikdy sme ho nevedeli hrať, čiže môže to byť tak veľmi dobrý tým ako aj totálny outsider, takže to uvidíme až na majstrovstvách. Našťastie by sme nemali s nimi hrať prvý zápas, čo je veľmi dôležité, aby sme ich videli predtým hrať. Rád by som sa spýtal na prípravné zápasy, či máte niečo v pláne, respektíve, že či už sa nimi budete pripravovať práve na týchto superov, čo ste spomínali. No, aj preto som tu dnes, pretože som si prišiel pozrieť aj potenciálnych reprezentantov. Chcem takto chodiť po všetkých ligách a uvidíme teda, aké budú možnosti skladania reprezentačného tímu a práve prípravné zápasy by mali slúžiť na to, aby sme vyskladali čo najlepší tím. Čaká nás o 2 týždne, teda dúfam, že to vyjde prípravný zápas s Maďarskom v Budapešti. No a práve možno niektorí chlapci odtiaľto by mohli si prvýkrát obliecť reprezentačný dres. Dozvedel som sa, že Matúš Moravčík z týmu Anvel vás zaujal. Chcem sa spýtať, že čo je také prínosné, čo by ste na ňom charakteristické povedali? No je to veľmi dobrý typ hráča pre malý futbal, pretože je to ten typ hráča, ktorý by mohol hrať na každej pozícii. To je veľmi dobré. Čiže nie je to ten typ, že je to len útočník, alebo je to len stávateľ a proste fyziologické predpoklady má na to, aby mohol hrať aj obrancu, aj stredopoliara a keď treba v záverečných minútach, tak sa môže postaviť aj na hrot. Aj tu som videl, že strieda tie pozície, takže toto je veľmi dobrý typ hráča aj do reprezentácie napríklad. Je to aj taký typ, že dá sa povedať bojovník, že za ten tým naozaj na tom ihrisku drie. Je to presne ten typ hráča, ktorý sa hodí do reprezentácie? Naozaj máte takéto typy rád? Samozrejme, ten tým treba vyskladať samozrejme z rôznych typov. Áno, sú dôležití aj tí bojovníci, sú dôležití aj tí, ktorí zoberú na seba zodpovednosť v posledných minútach a strelia gól, ale to je ten typ hráča, ktorý má futbalovú myšlienku. To znamená, netvrdím, že by to bol ten hromotl, ktorého tam pošlete, že choď rozbíjať akcie, skôr to ten typ hráča, ktorý tie akcie by mal tvoriť, si myslím. Aspoň z toho, čo som tu teraz videl. Samo Žido má za sebou teraz čerstvo po operácii. Neviem teda do akej miery, čo sa týka rehabilitácie, rekonvalescencie, by sa mal vrátiť, ale ak by nehral teda na šampionáte, tak bola by to veľká čiteľná strata? No, samozrejme bol minulý rok v reprezentácii, on tých príležitostí nedostal bohužiaľ až tak veľa a to je veľká škoda, že sa zranil, lebo určite sme práve do tohto cyklu prípravných zápasov s ním rátali, lebo ukázal potenciál. Tak ja mu touto cestou samozrejme želám skore uzdravenie samo, lebo sledujem to na Facebooku, sme prepojení, takže je to veľká škoda, no ale tak k futbalu patria zranenia a jednoducho s tým sa musí žiť. No. Aké máte ciele, čo sa týka majstrovstiev Európy? Či by bol úspech už postup zo skupiny, alebo či myslíte už vyššie? Tak vzhľadom na to, že Slovensko je stále žrebované ešte stále z prvého koša, tak postup do skupiny by mal byť automaticky. To si dávame na každých majstrovstvách ako cieľ. No, musíme prekonať to 8 finále zakliaté už, lebo už 3-krát po sebe sme skončili v 8 finále a minulý rok to bolo naozaj veľmi smolné, pretože sme vypadli vlastne gólom na 2-1 doslova v poslednej sekunde. To znamená, že ten cieľ môj osobný je to štvrťfinále a potom, čo už príde, tak by bolo všetko len plus. Výhodou je to, že je to naozaj najbližšie k Slovensku, ako sa kedy vôbec konali nejaké majstrovstvá. Takže dúfam, že by privítali nejakí fanúšikovia a mohla by to byť motivácia pre reprezentantov samotných. Ďakujem pekne za rozhovor a držím palce teda v Maďarsku.